Vitajte pri dnešnom videu. Dnes vám ukážem 5 najväčších záhad, ktoré dodnes nie sú vysvetlené. Tie najväčšie záhady histórie aj súčasnosti dodnes zostávajú nevysvetlené. Aj napriek dostupným technikám, nástrojom a odborníkom. Miesto číslo 5. Ďatlovova výprava. Dodnes neobjasnené úmrtie 9 členov turistickej výpravy patrí k najväčším záhadám, ktoré si ľudia nevedia vysvetliť. Študenti Uralského polytechnického inštitútu sa pod vedením Igora Ďatlova v roku 1959 vybrali na výpravu do ruského pohoria Ural. Všetci členovia výpravy zahynuli na hore Kholat Syachil, v jazyku kmeňa Mansiov Mŕtva hora, konkrétne v priesmiku, ktorý sa dnes nazýva Ďatlovou priesmik. Po výprave sa našiel stan, ktorý bol zvnútra rozrezaný nožom. Na mieste sa našli aj veci obetí. Telá obetí boli neďaleko, pričom to vyzeralo, ako by sa väčšina z nich snažila utiecť zo stanu. 6 členov výpravy zomrelo na podchladenie, ďalší členovia zomreli na následky rôznych zranení, vrátane polámaných rebier a vnútorných zranení. Jednej zo študentiek v ústach chýbal jazyk. Zvláštne tiež bolo, že aj napriek treskúcej zime boli telá nájdené nahé alebo mali na sebe iba minimálne oblečenie. Pôvodne bolo vyšetrovanie ukončené so záverom, že obete zomreli silou, ktorú človek nedokáže vyvinúť. Neskôr sa vyšetrovanie znova otvorilo. Hoci sa vyšetrovatelia domnievali, že obete mohla zasiahnuť lavína a zlé počasie, skutočný dôvod úmrtia zostáva nejasný. A práve kvôli tomu sa objavili aj rôzne teórie spojené s paranormálnymi javmi, útokom zvieraťa či ľudí, pôsobenie tajných služieb a ďalšie teórie. Miesto číslo 4. Slovenský Bermudský trojuholník. Vedeli ste, že aj u nás máme miesto, ktorému sa hovorí Slovenský Bermudský trojuholník alebo štvoruholník. Lesy pohoria Tribeč, rozkladajúce sa medzi Nitrou, Zlatými Moravcami a Partizánskym, sú miestom, kde ľudia údajne miznú bez stopy. Inokedy sa zas vyskytli prípady, kedy sa našli telá ľudí usmrtených za nevysvetliteľných okolností. Najpravdepodobnejším vysvetlením sú kremencové skalky, šachty, prepadliská, jaskyne, bane a dutiny, ktoré je v tme a v zime ťažko vidieť a vyhnúť sa im. Miesto číslo 3. Obrazce na planine Nazca. Geoglyfy, vzorce na Zemi, v púšti v južnom Peru vznikli približne 500 rokov pred naším letopočtom, no boli objavené až v 16. storočí. Americký profesor Paul Kosok sa považuje za prvého človeka, ktorý obrazce podrobne preskúmal v rokoch 1940 a 1941. Stovky línií a obrazcov je vidno z lietadla, balónu, helikoptéry či cez dron. Zatiaľ bolo objavených zhruba 800 priamok, 300 geometrických útvarov a 70 vzorov pripomínajúcich zvieratá a rastliny. Predpokladá sa však, že sa ich nájde ešte oveľa viac. Je záhadou, ako boli také precízne línie a obrazce vytvorené, keďže vzhľadom na ich veľkosť niektoré priame línie dosahujú až 50 kilometrov a obrazce dosahujú veľkosť niekoľkých stoviek metrov. Na to by bol potrebný nejaký letecký stroj. Podobne zostáva nevysvetlenou záhadou, prečo boli obrazce a priamky vytvorené. Rôzne vzory sa našli aj na iných peruánskych náleziskách, preto sa výskumníci domnievajú, že sa mohlo jednať o rituálnu praktiku a komunikáciu s bohmi. Objavujú sa aj teórie spojené s mimozemšťanmi, ako aj s astronomickým kalendárom. No význam obrazcov v Peru zatiaľ nebol potvrdený. Miesto číslo 2. Lochneská príšera. Legenda o príšere, ktorá žije v škótskom jazere Loch Ness, sa šíri už od 7. storočia. Prvá písomná zbierka o Lochneskej príšere, familiárne prezývanej aj Nessie, sa objavila v životopise svätého Kolumbu, ktorý žil v 6. storočí. V roku 1930 istý pár informoval miestne noviny o zahliadnutí príšery pripomínajúcej draka. Lovec zvierat nahlásil, že na brehu jazera videl stopy veľkého tvora a objavili sa aj fotografie údajnej príšery. Hoci väčšina odborníkov verí, že existencia Lochneskej príšery je iba mýtom, dodnes prebiehajú rôzne výskumy, ktoré sa jej existenciu pokúšajú preukázať.
Nevysvetlená záhada zvláštneho tvora, údajne žijúceho v jazere Loch Ness, tiež láka turistov z celého sveta a výrazne tak prispieva škótskej ekonomike. Miesto číslo 1. Bioluminiscencia. Bioluminiscencia je svetlo produkované organizmami pomocou chemickej reakcie. V oceánoch je až 80% živočíchov žijúcich v hĺbke od 200 do 1000 metrov bioluminiscenčných. Schopnosť planktónu, rýb a iných organizmov vytvárať modré, fialové alebo aj zeleno-žlté svetlo im môže pomáhať nájsť potravu v tme alebo aj pri rôznych reprodukčných či obranných procesoch. Hlavný účel bioluminiscencie však zostáva záhadou, rovnako ako aj dôvod, prečo tento jav nie je bežný na súši alebo v sladkých vodách. Vedci tiež dodnes nevedia, ako sa bioluminiscencia v organizmoch vyvinula. Ďakujeme za sledovanie videa. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás podporíte odberom alebo lajkom. Dovidenia.